Ako znášate, že ste často inšpiráciou pre vtipy a memečka? Ja vám poviem, že ak idete do politiky, vy si to musíte rátať a vždy ma poteší, ak je to niečo smiešné a ľudia sa pri tom zasmejú. Že radšej, že som ten typ, že ľudia majú z toho dobrú náladu, ako by mali na mňa nejako nadávať. A hlavne ja viem, že ktoré zákony som predložila, aké boli schválené a to ma teší, že ja za sebou mám tú robotu, takže majú právo sa na mne niekedy zasmiať. Týmto pádom to proste to je súčasť politiky. Je. Viacero politikov sa určite s týmto stretáva, takmer všetci. Ktoré je vaše obľúbené memečko u vás? Viete, čo moje úplne najobľúbenejšie je to otužovacie memečko.